A ty si čo chcel? Nič, nič. A tiež odveci? Odveci, samozrejme. No povedz, odveci. Urob bodku, odveci. Neviem, ako urobíte zo sliepky pitbula. Oženíte sa s ňou. Úplne odveci. Milí priatelia, lepšie ako úplne odveci sme sa dnes nemohli rozlúčiť v tejto neskorej nočnej hodine. Už pomaly radnej vám prajem teda už len dobrú noc, pekné sny a tešíme sa na stretnutie s vami. Thank you.